Na Vianoce, keď svet stíchne, nech vám Božie dieťa vdýchne radosť, pokoj, dobrú vôľu, nie len v túto svetú chvíľu, ale každúčký deň v roku nech vám stojí popri boku. Nech vo vašom dome zavládne tiež radosť z toho, že ste spolu, keď si zasadnete k štedrovečernému stolu. Lásky, šťastia, hodiny v kruhu svojej rodiny. Užite si spoločne krásne chvíle vianočné. A nech dlho prevláda novoročná nálada.